Pávy nedokážu lietať, lebo majú príliš ťažké chvosty. To je daň za krásu. Môžete namietať. Najpodstatnejšia je krása vnútorná. Určite. Teda, ak sa radi milujete v tme. Teraz sa vám môže zdať moja predošlá myšlienka povrchná. Možno. Ale niekedy to už s tou korektnosťou skutočne preháňame. Zostaňme ešte v prírode. Ani Lev nie je dobrý príklad partnera do vzťahu. Keď Levica porodí, čo robí Lev? Je pri nej? Nie. Čo robí? Preťahuje inú Levicu. A keď sa Leviča narodí, príde si pozrieť potomstvo? Nie. Ide loviť, lebo vyhľadol po sexe s druhou, krajšou Levicou. Alebo tá mačka, čo nemá srst. Teda, možná má, ale je ako nektarína. Myslíte si, že ona si myslí, že je pekná? Videli ste jej tvár? Povedzte, kde mám šaty? Kto by vzal oblečenie? Ja som nedávno niekde povedal, že mám dní, keď sa sám sebe nepáčim. Následne mi niekto napísal, že nemám také veci hovoriť nahlas, lebo na svete sú určite škarečší ľudia ako ja a môže sa ich to dotknúť. Dám vám teda jednu radu. Ak sa vás partner alebo partnerka opýta, všimol si si niečo na mne niečo nové? Správna odpoveď je, o, oh, áno, tvoja krása ma prekvapuje každý deň. A potom si pokojne pokračujú myslieť, hoci aj na pávy.